Čaute všetci, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska to bude Cook Burgers. Takže asi som tu jediný, nie. Sme tu len my dvaja. Rýchlo, ale ja chcem, aby... Takže nebude uprataná. Super. Takže ako prvé by som spravil hranolky. Hranolky spravím. Perfect fried. Tak, dávaj. Kto chce tu, ty chceš hranolky. Tak, dávaj. 9 eur. Díky. No skôr 9 dolárov, ale som Slovák, takže 9 eur. Už mám 53. Čo je toto? Neznám. Ale urobím asi tento sírový burger. Takže plátky mesa. Tanier. Hambač. Pôlka. Sír. Máme sír. Pôlka 2. Nemáme pôlky. Už nemáme pôlky. Nemáme pôlky. Jedna pôlka tu je, nice. Ktorý čo to spravil? Ne, ten hambač nie. Ne, daj mi ho. Ne. Dobre, ale ja mám za to peniaze, ja som to spravil. Takto, daj mi to. Ne. On ma ukradol. To je debil. On ma ukradol. No super. Čo spravím ďalej? Chcem spraviť tamten, ale treba objednať mäso. Skúsim to s tým. Nezmestí sa to tam. Tak zoberiem mäso. Skúsim ho dať na to. Ne, tak nie. Takže sír a mäso. Tak.
Tu som položil na sekundu syra, už nie. A on tam na neho lieta. Čo je toto? Tak toto dalo opäť krabicu. Yes, dajte, yes. Nie, daj to variť. Tak. Sír. Sír. A šalát. Máme. Tak. My nemáme ani pôlky. Tak to by na hranolky. O, pôlka. Nice. A môžeme ísť? Kto to chcel? Á, ty. Čau. Díky. Díky. Nice. A ideme urobiť ďalší. Super. Zbehnem po mäso. Tak. Dám ho váriť. A zatiaľ donesem šalát a sír. Tak. Počkám, kým sa toto varí. A idem po sír. Nechce takto kečup. Horčicu. Flip. Apli. Aha, apli. Tak. Máme horčicu a idem po pôlku. Toto. Tak. A máme hamburger. Presný, s horčicou. Kto chcel s horčicou? Tu, táto. Halo? Na. Chutnalo? Si sadnem ku tebe. $2. Jak som že mixoval objednávky? Ja som ti... No, nič. Robíme ešte hranolky. Hranolky by nemal byť taký problém. Čau. Daj sem tanier. Je zajímavé.
Давай, давай, давай. Už sú? Ja tam za ním doletím. Kto chcel hranolky? Tam ty asi. Niekto nechce hranolky? Tak to tu nechám. A počkám, kým bude chcieť takto hranolky, asi nie. Vieš čo, ja to tu nechám. A idem skúšať to, čo robili oni. Takže zoberiem polku a idem lietať. Skoro. Som na budove. Tak, idem sa pozrieť do supermarketu. Jasne, že áno. Tu si nechám svoje auto. Money, free money. Free money. Free money. Čo? Free money, prečo nie? Si to rýchlo idem odniesť. Free money? Free money? Free money? Idem si počkať. Nice. Daj sem taký kečup. A ja idem si. Kde mám love? Kde mám? Poď sem. Kde mám 5 €? Kde mám 5 €? Ha? No neusmievaj sa tak na mne. Kde mám 5 €? No. Si neznáš. A to sú furt už takto chce hranolky. Kto? Hranolkač. To máš hranolkač. Papaj. Počkaj, nechcel to z horčicu? Ne. Jam, díky. Takže na dneska by to bolo... Prečo mám hranolkové? No to nie, to je to. Takže ja dúfam, že sa vám video páčilo. Budem like za like a odber. A čus!